Kto bude operovať mňa? Idem zohnať Romana. Romana Vargu? No to v žiadnom prípade. Urgentne potrebujeme dve jednotky na operačku. Preboha, mama. Ja si ho nemôžem vziať. Ani ten prsteň, ani Radka. Otec, si v poriadku? Otec! Filip, naozaj si v pohode, nechceš ísť domov? Tvoja tetuška je v dobrých rukách. Si OK, Filip? Hej, jasné. Nová séria Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.